Takže čus, ja vás dneska vítam u takého videjka, čo mám ďalej točiť. Toto si nevšimajte, to pozerám. A to teraz nejdeme sa s tým, sme na obrazovke a toto videjko je, čo mám ďalej točiť. Fakt neviem a napíšte dole a ešte niečo poviem ohľadom videjka, že za 5 odberov bude špeciál a 3 lajky, ak budem mať toto videjko, no tak dáme nové. Také, neviem. Ale ani nebudú teraz vychádzať videjka, lebo zajtra je škola a je to strašne malé videjko toto a nebudú vychádzať proste videjka. Ešte vám niečo poviem ohľadom YouTube, to je, dajte si na YouTube Malý Filip, to som už hovoril. Ale ešte vám tu aj tu poviem Malý Filip, Tvrdej s Deležňom a Stanko Dudáš. A dajte mi nejaký like, odber. Neviem, strašne krátke videjko, lebo neviem, čo mám fakt teraz točiť, ale hry ešte nebudú tak vychádzať. Ak dáke internetové, dáke tutoriály píšte, alebo ja neviem. Proste neviem ani aký tutoriál, ale už asi viem, ale neviem. Tak ja ho potom natočím dáky. A no dúfam, že sa vám toto malé videjko páčilo a dajte like, odber a čus!